Ministerstvo životného prostredia novelou zákona o ochrane prírody a krajiny. V čom bol doteraz problém, čo sa týka stromov či krovitých porastov v územiach mimo lesa? Prečo je potrebné zefektívniť výrub v nezalesnených územiach? Akých území sa má novela dotknúť? Tento problém je tu dlhodobo. Poľnohospodári na Slovensku sú vyslovene šikanovaní, že nevedia poľnohospodárskú pôdu obrábať, ktorá bola v podstate znefunkčená náletovými drevinami. To znamená, poprvé, to, čo chcem povedať, je hoax prvého stupňa, to, čo tu šíril Hlina, že my ideme zjednodušiť výrub stromov v lesoch. Ten zákon sa absolútne netýka lesoch. On sa týka lokalít, kde nemajú byť žiadne ani náletové dreviny, ani kriky, lebo to napríklad má byť poľnohospodárska obrábaná pôda a po správnosti by mali dostať výrazné pokuty tí, ktorí nechali tieto pozemky zarast. To znamená, že potom to sa volá vyslovene, že dlhé roky a to, čo riešime primárne je, že ten výrub nepôjde cez správne konanie, lebo to správne konanie spôsobovalo, že poľnohospodár dal napríklad požiadavku, aby mohol vyrúbať nejaké kríky náletové, ktoré tam napríklad tú húštinu, šipové rúže a podobne, aby tam mohol niečo zasiať. A výsledok bol ten, že museli ísť do správneho konania, kde sa mu naborali vždy mimovládky a povolovania trvali 2 roky. A výsledok bol, že častokrát potom povedal, že do tohoto procesu ani nejde. Na Slovensku je 400 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy, ktorá mala byť obrobená a ktorá obrobená nie je a kde sú náletové dreviny, ktoré tam nemajú čo robiť. To znamená, že to, čo chcem povedať, že aj to sťahovanie napríklad častokrát zverí, medveďov, raticovej zverí, to, čo natáčajú ľudia tie videá, že sú premnožené, to všetko je spôsobené tým, že tieto húštiny, ktoré vlastne mali byť obrobené, tak dnes sú zarastené, sú zanedbané a chcem aj povedať, že OECD, Organizácia pre hospodársky rozvoj a spoluprácu, ktorá došla minulý týždeň prezentovať po 13 rokoch výsledok pokroku Slovenska v oblasti životného prostredia jasne konštatoval, že na Slovensku výrazným spôsobom klesá biodiverzita. Biodiverzita je napríklad to, že mali ste mať niekde lúku, kde mali lietať motýle a dneska tam máte zarastené húštiny šipových rúží, ktoré tam nemajú proste čo byť a len ničia ďalšie okolie. Takže nedeje sa vôbec nič. Všetky tieto hysterické scenáre, ktoré opozícia vypúšťala a vypúšťa k tejto veci, sú buď neznalosťou, buď si to ani neprečítali, alebo proste len chcú proste šíriť nejakú paniku o niečom, čo vôbec není v hre. Kolega sa ďalej pýta, prečo túto novelu spájate s riešením problémov s medveďmi? Z akých tvrdení či výskumov vychádzate, keď hovoríte, že by sa výrobom drevy mohol riešiť aj problém s medveďmi a ich atakmi na človeka? Každý vie, že ak niekde má byť lúka a tá lúka je zarastená šipovými alebo kadejakými rôznymi krami, tak je to ideálny priestor na šírenie, na množenie sa zvery, poprípade na to, že tá zver sa sťahuje do nižších oblastí. A to, že slovenskí starostovia, primátori nás v tejto otázke atakujú, keď to tak poviem, že potrebujú aj oni rýchlo vedieť, vyčistiť tie zóny, ktoré, ešte raz hovorím, po správnosti, keby tu neboli v kolízii dva zákony, tí ľudia, ktorí sa nestarajú o svoje pozemky, mali mať veľmi vysoké pokuty za to. A my pôjdeme aj touto cestou, že nie je predsa normálne, ak niekto len tak nechá zárasť svoj pozemok, ktorý mal byť poľnohospodárska pôda napríklad, a likviduje tým poľnohospodárske pôdy naokolo, pretože môžete sa ísť pozrieť do napríklad Malokarpatskej v inej oblasti, čo to spôsobilo, ak máte napríklad aj Slovenský pozemkový fond, je v tomto veľmi zlým príkladom, aj som bol s riaditeľom Slovenského pozemkového fondu, v akom dezolátnom stave majú vyslovene oni pozemky, takže aj štátu bude musieť v tomto zobrať za svoje. Takže to, že tieto zarastené plochy, a ešte raz hovorím, my hovoríme o náletových drevinách, náletové dreviny, to je úplne správne spojenie, nielen dreviny, lebo to evokuje, ako keby ide niekto rúbať les, ale ešte raz, ten zákon sa nesťahuje na parky v mestách, to znamená toto, čo tu natáča Hlina, že dojde niekto s pílou do parku, nesťahuje sa to na žiadne parky, nesťahuje sa to na žiadne lesné plochy, sťahuje sa to na pozemky, ktoré po správnosti, tí, ktorí ich nechali zarásť, tak by mali podľa správnosti dostať pokuty za to, že to nechali zarásť. To znamená, že my len čo spôsobujeme, že nikto nebude môcť mať výhovorku, že viete čo, nešiel som do vyčistenia, lebo by som to 2-3 roky nevedel to povolenie dostať. Čo je pravda dnes? Lebo dnes sa vám tam nabúra každá jedna mimovládka a musíte toto, tamto proste chodiť po úradoch. To znamená, my odviažeme ruky, povieme, áno, ste zodpovední za tie pozemky, nech sa páči, ale dojde aj to B, že kto to nevyčistí,
tak pôjdeme aj cez okresné úrady veľmi výraznými pokutami. A posledná otázka, že ako je ošetrené, aby nedošlo k devastácii chránených území a oblastí za účelom napríklad nejakého zisku z ťažby dreva? Lebo to len hlúpak toto môže povedať. To sa tam je napísané, že to netýka lesov. Sa netýka lesov, to je proste hlina. Ja vám to ako novinári aspoň treba proste preverovať to, čo rozprávajú. To sa netýka lesov, to sa týka poľnohospodárskej pôdy. A keď sa to raz netýka lesov, vy nemôžete dojsť do lesa vyrúbať ani jeden strom na základe tohoto. My sa bavíme o pôdach, ktoré nemôžu už dnes po správnosti nemôžu byť zarastené. A to, že sú zarastené, je dôsledok toho, že to nikto sa o to nestaral. To je absolútne. Ja som rád inak, že pán Baláš to prvýkrát čo povedal, že to víta, pretože na Slovensku toto naozaj likviduje biodiverzitu. Pán Trpa, vy ste predtým ale povedali, že každý vie, ale tá otázka bola, že z akých výskumov a dát vychádzate. Ale lebo ste povedali, že každý vie, tak pani redaktorka, ak máte raz v katastri napísané, že niečo poľnohospodárska pôda, tak to musí byť poľnohospodárska pôda. Ak sú tam náletové dreviny, ak sú tam šípové rúže, ak sú tam kry, ak je tam burina, tak to nie je poľnohospodárska pôda. To znamená, existuje zákon na ochranu poľnohospodárskej pôdy a ten zákon na ochranu poľnohospodárskej pôdy vyžaduje údržbu. A teraz máte druhý... Vedeli, že sa tam máme nožia zvery v tých kríkoch. Medveď teda potrebuje prirodzené útočište, to znamená, že potrebuje byť krytý krovinami, stromami. Medveď vám nebude sedieť na prostred poľa a vychovávať tam mladé. Tak aké dáta ešte na to potrebujete pre Boha živého? Jednoducho vznikol problém ten, že niekedy boli skrátka obce a mesta obriadené. Páslo sa tam, chovalo sa tam, boli tam polia. A od lesa k obci bol čistý priestor. A ten medveď niekoľko desiatok kilometrov neprišiel skrátka tam. A dneska, keď sa nám pomaly extravilán obci spája s lesom, pretože sa zarastli pasienky, tak jednoducho to treba vyčistiť. A máte to vedené na katastri a ochrana ďalšia poľnohospodárskej pôdy. A znemožňujeme poľnohospodárom len a len preto, že sa do toho zamontovali mimovládky v správnom konaní. A keď si vezmete, že bol určený 1,30 m vo výške 40% obvodu, to znamená chlapská ruka, taká slabšia, a jednoducho ten strom v rámci správneho konania dokázal naraz, že jednoducho sa ten výrub nepovolil, lebo to správne konanie tých mimoládok bolo úmyselne oddiaľované. A toto všetko spôsobovali. Čiže komu to teda pomôže všetko? Pomôže to teda tým poľnohospodárom, alebo komu to má pomôcť? Pomôže to krajnej tvorbe, to je poprvé. Pomôže to udržávať krajinu tak, ako hovorí zákon. A zákon hovorí, že krajina má byť udržiavaná. To znamená, kde sú luky, majú byť luky. Kde sú pasienky, majú byť pasienky. Kde je poľnohospodárska pôda, má byť poľnohospodárska pôda. Kde má byť les, má byť les. Ak necháte, tak ako nemôžete ísť do lesa vyrúbať stromy, rovnako nemôžete nechať na trvalom trávnatom poraste, aby vám vyrastila húština. Kto to dovolí, bude musieť za degradáciu poľnohospodárskej pôdy častokrát, lebo keď sa bavíme o poľnohospodárskej pôdy, ak to necháte zarásť húštinami, burinami, tak degradujete poľnohospodárskú pôdu. Na tej pôde, ak to nechcete chemickými prostriedkami potom vyčistiť, môžem vám sem doniesť X napríklad aj vinohradníkov, ktorí hovoria, že to musia 7 rokov orať, aby vôbec sa to dostalo do stavu, že tam môžu niečo vysadiť. Takže ten, kto spôsobuje toto, bude musieť aj niesť finančné náklady za údržbu tej pôdy. Takže prospech to bude mať životné prostredie, prospech to bude mať príroda, prospech to budú mať poľnohospodári, prospech z toho budú mať občania, prospech to bude mať turizmus, prospech z toho bude mať každý jeden, kto napríklad vie, čo je rozdiel medzi lesom a čo je rozdiel medzi lúkou. Ešte ak by som mohla, že druhá vec je, že opozícia hovorí, že keďže sa bude rúbať aj pri tých vodných tokoch, má to zasiahnuť chránené územia v druhom a treťom stupni, či to tak naozaj je? Druhý veľmi vážny problém na Slovensku je, že máme zarastené odtokové kanály, melioračné kanály. Toto vám povie, myslím si, že každý, kto vyšiel aspoň ďalej ako z nejakého bytového domu. A problém je, že dnes cieľene sa na Slovensku nevedia udržiavať odtokové kanály v dobrom stave, pretože výruby povolujú v tých kanáloch. Chcete ísť vyrúbiť napríklad nejaké kríky a nemôžete tam ísť, lebo vám povedia, že môžete tam ísť len vo februári alebo v marci, kedy ešte nie je obdobie a je mokro. To znamená, že sa tam neviete dostať so žiadnou technikou, takže preto sa to nerobí. Takže všetci tí, ktorí namietajú, aby bola celoročná, mimochodom by som veľmi rád prezentoval celoročná možnosť udržiavania odtokových kanálov,
tak hovoria, že nechcú ochrániť obyvateľov, keď dojdú potopy, keď dojdú záplavy, keď dojde čokoľvek, pretože tá voda nemá kade potom tiec, lebo má všade prekažky a vyteká sa z tých kanálov. To znamená, že táto otázka je bezpečnostného charakteru a potom, keď dojde zase topenie sa snehom niekedy na jar a budete vidieť všade, jak sa to vylieva na polia, tak výsledok je preto, lebo na Slovensku máme obrovský investičný dlh, lebo nevieme fakticky udržiavať tieto kanály, lebo podmienka je, že to môžete robiť vlastne február, marec, to znamená, vo veľkej časti Slovenska máte sneh vtedy, neviete sa tam dostať a potom ešte, keď sa tam aj dostať... Od septembra zase, keď je znova proste, tak, celá jeseň mokrá. No, takže všetky tieto, viete, ja hovorím veľmi jasne, proste slovenská opozícia nemá agendu. Oni nemajú zákony, oni tu nič nepredkladajú a keď naozaj chodia veci, ktoré sú nespochybniteľné, tak tu ani si neprečítajú, začnú tu rozprávať o nejakých výruboch v lesoch, pričom ani neprejdú do ďalšieho paragrafu, lebo mimochodom ten je aj v tom zákone, že na tieto lokality sa tam nestiahuje. Takže oba tieto zákony, či o medveďoch, či o ochrane tejto biodiverzity, ochrane prírody a krajiny musia prejsť na to, ak by sme sa posunuli pri ochrane prírodných zdrojov úplne niekam inde. Ďakujem. Nech sa páči.